Ahojte, ahojte, milí radci, ja vás zdravím a vítam na vašom všeobecnom výklade na mesiac júl 2024. Dúfam, že sa máte fajn a že si naplno užívate leto a všetky tie skvelé chvíle, ktoré leto naozaj poskytuje a že si to všetko naplno užívate a máte sa proste fajn. No, milí radci, mnohí z vás máte na konci júna, a teda v júli hlavne, väčšinu júla máte narodeniny, takže želám vám naozaj všetko najlepšie a nech sa máte fajn a si to užite naplno, nie len vaše narodeniny, ale celý mesiac júl. No a my si samozrejme dneska pozrieme, ako ten váš júl bude vyzerať. Dúfam, že ho budete mať len krásny a pozitívny. Ale ešte kým začneme, milí radci, tak dve informácie. Prvá, a máte tu na mňa kontakty, tí, čo chcete individuálne čítania, kľudne mi píšte na Gmail alebo na Facebook. A príbeh Cisárovnej tam a viete aj sledovať na tejto stránke, nielen teda veci, ktoré pridávam aktuálne, čo sa deje na mojom YouTube, ale aj teda trošičku zo života niečo z Egypta, takže kľudne ma tam sledujte a tam mi viete potom aj napísať za individuálne čítanie, milí radci. No a druhá informácia, čo sa veľmi teším, čo sme od minulomesačného výkladu od júna začali robiť. Píšete mi dole do komentára, kto ste, čo ste a skade pozerávate moje videá. No a slúbila som vám, že v tomto mesačnom júli, teda výklade na júl, jedného z vás vyberiem a pozdravím a pošlem takéto virtuálne objatie. Takže milá Vierka zo Salzburgu dokonca, fíha, takto ma pozeráte, nielen teda zo Slovenska, z Česka, ale Slováci a Češi, ktorí sú kadetade po svete, takže pani alebo slečna Viera zo Salzburgu, ďakujem veľmi krásne za váš komentár, za vašu podporu, za to, že ma pozeráte a naozaj vám týmto pádom posielam také virtuálne objatie, dobrú energiu, úsmev, všetko dobré aj k narodeninám, ak máte teda narodeniny v mesiaci júl alebo aj možno ešte v júni. Takže ďakujem veľmi krásne a naozaj vám posielam dobrú energiu, svetlo, lásku, objatie a len nech sa máte dobre a nech ste šťastná a spokojná. A toto samozrejme prajem všetkým z vás. No a ak som vás náhodou nevybrala, teda, tak nezúfajte, ale komentujte naďalej po toto video a možno práve vy budete takto pozdravení zase v augustovom výklade, takže budeme pokračovať tejto tradícii. Veľmi veľa ľuďom sa to páči a ja ďakujem a je to trošku taká interakcia a viem aj kto ma sleduje a trošku viac vás proste takto spoznávam ako keby, takže ďakujem krásne. No a poďme mi na to, lebo kecáme, takže poďme na výklad. Takže milí radci, pozrieme sa na lásku, prácu, kariéru a potom zdravie. Takže ideme rak, láska, júl 2024, pozrieme to. No, milí, uj, to vypadlo. Prepáčte, musím dvihnúť, lebo túto kartu som vytiahla, takže musím vám to ukázať. No, milí radci, no, tak nepoteším vás veľmi, okrem toho, že teda naozaj nezúfajte, že by, ak máte teda partnera, hej, ak ste teda proste v tom partnerskom zväzku, tak vidíte, že je tam vernosť, je tam stabilita, OK, tu je faloš, ale pozor, aká faloš, čo sa prikráda do toho vášho života, vaša hlava. Toto ste vy, ktorý je tam trošku v pozícii takého toho smutného človeka a človeka, ktorý jednoducho ten vzťah možno na základe nejakých možno predchádzajúcich skúseností to vnímate, že a možno nie je až taký super a čo ak si s niekým vypisuje a čo ak hento a čo ak hento. Proste jednoducho zahoďte všetky tieto myšlienky. Máte pekný, stabilný, verný vzťah, prosím vás. Nebuďte si sám nepriateľom v rámci svojej hlavy. Dobre, toto je pre zadaných. Nezadané radci, radčice, zostávate bohužiaľ v tomto statuse, potrebujete ešte v tom mesiaci júl trošičku ešte čas, ešte neprichádza ten pravý, ešte naozaj potrebujete Ježišmaria, vidíte, pravda je, prepáčte, no len takto mi kichnutie prišlo, ja sa ospravedlňujem, ale nebudem to ani strihať, ani nič, spolu vidíte, aké je to autentické. Naozaj zostávate v tomto statuse, zostávate proste k
kvázi verný tej svojej pozícii single človeka, pretože ešte úplne není tá hlavka 100% vyčistená, 100% nejakým spôsobom v pohode a ešte potrebujete čas na to, aby prišiel niekto nový. Dobre, poďme na kariéru, milí radci. Kariéra, práca, financie. Vyberám takto tri karty. A hneď sa na to pozrieme. Ešte raz sa ospravedlňujem, naozaj tu som takto kýchla. No, keby toto vyšlo na vzťahy, tak možno ste aj veľmi šťastní a spokojní. Ale nový začiatok, lepšie peniaze. Je tu teda človek takýto ako v pozícii teda tej milenky, takže to ste vy, tá mladá, nová energia, ktorá prichádza. Takže vyzerá to tak, že možno niektorí z vás začínate novú prácu, že naozaj idete v tom mesiaci júl, že ste zmenili robotu a teraz začínate. Takže nový začiatok, ste tam ako nový, fresh človek, nová tá energia, idete s tým. S tou vášňou a s tým entuziazmom a s tou takou tou inšpiráciou a proste máte ten drive, že áno, idem, proste chcem, toto bude super, na toto sa teším, pretože naozaj dobré peniaze, nový začiatok a naozaj vy v pozícii ako človeka s mladou, silnou energiou. Takže veľmi dobre, a ak aj nemáte prácu, tak naozaj v tom júli by mala prísť nejaká ponuka, teda nový začiatok, nové. A keď aj nemeníte robotu, ešte to chcem povedať, keď aj nemeníte robotu, tak budete mať tieto pocity. Budete mať tieto pocity, že príde nejaká nová zákazka, alebo nejaký nový kolega, ktorý vás naštartuje, výmena šéfa, hej. Niečo sa tam proste udeje, čo vám znova prinesie túto energiu a to, že vás to bude motivovať, tá motivácia tam bude zaujímavá, milí radci, dobre? Takže toto je júl, alebo proste pôjdete na dovolenku a zregenerujete a prídete oddychnutí a zase budete mať energiu. Takže aj takto to môže byť. No a my ideme ešte na teda zdravie, nie nejaké fyzické, pretože to je veľmi individuálne, to potom v individuálnych čítaniach nemôžu mať všetci rovnaký zdravotný stav, lebo ste v inej kondícii. Toto je skorej taká psychická pohoda, takéto rozpoloženie, hej. No, takže, milí radci, trošičku naozaj, čo sa týka tých vzťahov, pozrite sa, je tu ten človek nejaký vo vašom živote, ak je, alebo aj není. A môže to byť ako vy v pozícii strata faloš. Vy sám ste si falošní v tých myšlienkach a pocitoch. Verte si, dôverujte si. Ak ste sám, prosím vás, verte, že príde ten partner, príde tá láska, existuje, niekde na vás čaká, ale proste príde vtedy, kedy má. A ak ste v tom vzťahu, tak prosím vás, nemalujte čerta na stenu, nerobte nejaké scenáre, ktoré absolútne nemusia byť, ktoré absolútne nie sú a robíte trošičku z komára somára. Takže na to upozorňujú tie karty. Čo sa týka fyzického zdravia, tak pozor, môžu tam byť trošku možno aj úrazy alebo proste také menšie nejaké nehody alebo aj trošičku zníženie toho zdravotného z toho zdravia v dôsledku, ja neviem, možno nejaká choroba trošičku, ale také niečo len malé, hej, nič vážne, sa nebojte. Takže trošičku dávať na seba pozor, milí radci. Toľko k zdraviu. No a my ideme na poslednú kartu a to je anielský odkaz pre vás, milí radci. Anielský odkaz pre vás. Pozrieme túto kartičku. Pozrite sa, takáto. To je aniel, to je skôr taká víla. I'm sealed, čiže chránená, ukotvená. Áno, prosím vás, milí radci, ste ukotvení, ste stabilní, ste chránení. Prosím vás, dôverujte. Nedávajte do seba ten pocit takej tej neistoty a čo bude a ako bude a taká tá vaša, viete, tá citlivosť, taká tá, že či som dosť dobrý, či dosť robím pre tú rodinu, či majú radi, nemajú radi, ako to vnímajú, čo si o tom kto myslí. Prosím vás, kašlite na to, ste dosť dobrí tak, ako ste. Ste dosť tak, ako ste. Robíte maximum, ako viete spraviť. A bodka. Nechoďte za tú hranicu. Ste ukotvení, ste chránení.
tak, ako momentálne ste a to, čo dokážete momentálne spraviť, je maximum a proste nevyčítajte si, že napríklad pred dvoma rokmi alebo pred dvoma rokmi, pred piatimi rokmi ste dokázali toho viac a viac ste niečo, neviem čo. No dneska to už tak není. Tak nemáte už toľko energie ako predtým. Celkovo sú ťažké energie, milí radci, naozaj a veľa ľudí pociťuje únavu, vyčerpanie, aj keď sú mladí, to není o veku. To není o tom, že už toľko nevládzem ako voľakedy. Celkovo ľudia už toľko nevládzu ako voľakedy. Proste sme viacej vyčerpaní. Je na nás dosť kladené veľa, čo sa týka energii a naozaj máme čo robiť s tým, s tou svojou prácou sami na sebe a s tou svojou hlavou, aby sme proste zvládali veci. Takže prosím vás, ste chránení, ste na tej správnej ceste, aj keď možno není všetko ideálne, ale máte tam byť, máte si to zažiť, máte si to prežiť, príjmite všetky aj pozitívne, aj negatívne emócie. Je to život a je to práve to učenie sa o nás samotných a nebojte sa, všetko bude v poriadku. Nezabudnite komentovať, kto ste, čo ste dole pod video a skade pozeráte toto video. Možno budete vyspomenutí v augustových výkladoch. Ak je záujem o individuálny výklad, napíšte mi, píšte mi, dohodneme si termín, budem sa veľmi tešiť. No a želám vám krásny a úspešný mesiac júl. Majte sa pekne, pa, pa.